Tak my sme hrali ďalšie stretnutie a by som nehovoril, že veriť, neveriť. My potrebujeme hrať svoju hru, ale dnes naozaj z tých troch zápasov to bol náš najhorší zápas a nerozprával by som, či sme si verili, neverili. My sme potrebovali uhrať ďalšie kvalitné stretnutie, ktoré sme nezvládli. Zajtra my sa zrejme stiahujeme do novej haly, budeme sa presúvať, budeme sa baliť a samozrejme už sa budeme pripravať na našeho potenciálneho supera. Tak ja osobne sa na to teším, určite aj chalani. Máme tu niektorých chalanov, ktorí ešte pred plnou halou, myslím, že ani nehrali, tak dúfam, že nás to vyhecuje a podáme o to lepší výkon. Bolo to veľmi ťažké utkanie, dostali sme rýchly gól a potom sme už nevedeli nájsť tú šancu dať a snažili sme sa, bolo to strašne ťažké dať ten gól. Neviem, my sme boli pripravení na to, že vyhráme, niečo tam, dostali sme gól, ktorý nás zaskočil a snažili sme sa hrať čo najlepšie a nepodarilo sa. Na budúce musíme hrať lepšie, aby sme porazili ďalší tím a bude to určite lepšie. Nemyslím si, že to bolo únavou. Proste nemali sme to šašičko, čo mali Češi a nešlo to dneska. Tak je to sklamanie, ale tak je hokej a musíme ísť do toho a ďalší zápas dať do toho 100%, aby sme vyhrali. Tak myslím, že keby sme vyhrali, tak je ten Silvester o to lepší, ale tak myslím, že teraz si ho len nejak pripomenieme a budeme sa chystať na ďalší zápas. Tak pôvodne sme chceli Fínov, no my musíme hrať s každým, kto nás príde. Na týchto majstrovstvách sa dá hrať s každým súperom, myslím, a či už je to Švédsko, Fínsko, Švajčiarsko, každý jeden tým je dobrý a predpokladám, že dostaneme Švédov, tak príde určite vypredaná hala a bude to o to vyhecovanejšie.